Vo štvrtok 20. januára bola otvorená druhá časť rýchlostnej komunikácie R1 na trase Lehotka Podvrhmy Šašovské Podhradie, čím sa veľmi odbremenila automobilová doprava cez katastrálne územie Ladomerská Vieska a cez mesto Žiar nad Hronom. Je nedeľa 23. januára 16:45 a sami teraz môžeme vidieť na križovatke na trase Zvolen-Bratislava, ktorá teda križuje samozrejme aj trasu Zvolen na Trenčín, ako vyzerá už v reáli odklonenie rýchlostnej komunikácie R1 na trase Lehotka Podvrhmy Šašovské Podhradie. To znamená to, čo vlastne aj projektanti garantovali, minimálne tých 60% odklonenia dopravy, tak sa to zatiaľ samozrejme naplňa, splňa. Má to veľký význam pre celú Ladomerskú Viesku, celý žiarsky región, samozrejme pre mesto Žiar nad Hronom, a je to odbremenenie, čo sa týka bezpečnosti pre občanov, pre samozrejme aj vodičov, ktorí teda budú využívať naďalej túto komunikáciu. Je to aj samozrejme životné prostredie. Takže ten 20. január, ten štvrtok, bol naozaj veľmi významný a tuto v praxi máme možnosť vidieť. Netvoria sa žiadne špičky, žiadne kolóny, ktoré teda dlhé roky traumatizovali tento úzol dopravný.